Drahí moji, dni letia, že ich niekedy ani nevnímame. Ale každý jeden z nich je darom, darom od Boha. A rovnako ste darom i vy pre nás, pre televíziu. A táto televízia je darom pre nás všetkých, ktorí sa na nej podieľame. I vy, ktorí na nás myslíte, modlíte sa za nás, podporujete nás. I my, ktorí ju tvoríme. Za celý kolektív televízie Lux vám prajeme požehnané sviatky a šťastný nový rok!